Predstavujeme Elastobond High-Tack od spoločnosti Elastotet. Profesionálne montážne lepidlo na báze moderného MS polyméru, ktoré spája extrémne vysokú počiatočnú prilnavosť s trvalo pružným spojom. Čo to znamená v praxi? Po nanesení materiál okamžite drží lepený prvok na mieste, takže vo väčšine prípadov nie je potrebné používať skrutky, klince ani dodatočné podopretie. To výrazne zrýchľuje montáž a uľahčuje prácu na stavbe. Elastobond High-Tack je vhodný na lepenie širokej škály stavebných materiálov. Výborne prilne ku kovu, betónu, drevu, keramike, sklu, PVC, prírodnému kameňu aj mnohým ďalším podkladom. Veľkou výhodou je vysoká prilnavosť aj na mierne vlhkých podkladoch, čo oceníte najmä pri exteriérových aplikáciách alebo pri práci v menej ideálnych podmienkach. Po vytvrdnutí vytvára mimoriadne pevný, ale zároveň trvalo elastický spoj. Dokáže absorbovať vibrácie, drobné pohyby konštrukcie aj teplotnú rozťažnosť materiálov bez toho, aby spoj praskal alebo strácal svoju pevnosť. Práve preto je vhodný nielen na interiérové, ale aj exteriérové použitie. Veľkým benefitom je aj samotné zloženie. Lepidlo neobsahuje silikón, izokianáty ani rozpúšťadlá, má minimálny zápach a je bezpečnejšie pri aplikácii. Zároveň je odolné voči vode, vlhkosti, poveternostným vplyvom aj UV žiareniu, takže si svoje vlastnosti zachováva dlhé roky. Elastobond High-Tack nájde využitie pri montáži soklových líšť, parapetov, obkladových panelov, schodiskových prvkov, kovových profilov, dekoratívnych prvkov, drevených konštrukcií, ale aj pri množstve ďalších stavebných a remeselných prác, kde je rozhodujúca okamžitá fixácia a spoľahlivý spoj. Ak hľadáte profesionálne montážne lepidlo, ktoré kombinuje vysokú počiatočnú prilnavosť, jednoduchú aplikáciu, dlhodobú pružnosť a spoľahlivú pevnosť, Elastobond High-Tack je výbornou voľbou pre profesionálov aj domácich majstrov. Viac informácií o tomto produkte nájdete na stránke stopvode.sk alebo nás kontaktujte a radi vám poradíme s výberom vhodného riešenia pre váš projekt.